Dneska tu budeme robiť typy kamošiek. Vždycky jedna z nás povie, aký typ kamošiek pôjde. Rozmaznané kamošky. No čau. Vieš čo, mne dneska tatino kúpi nový počítač, lebo ten, ktorý mám, a vieš čo, on mi kúpi notebook Apple a vieš čo? Vieš čo, on mi chcel kúpiť iPhone 14. Fakt? On ma tak urazil, že som chcel iPhone 15. Ja už mám iPhone 15, ja už mám tatiček kúpil. Super, ty sa máš, lebo môj tatiček je taký, ale maminka tam mi dala, že 300 €. Super, ja ti teraz mu poviem môj. Takže mne tatino dal 1 milión €. A takže pôjdeme do obchodu Gucci. Ja ti požičiam. Ďakujem. 5 000 ti požičiam. Obidve budeme mať na rovnako. Ideme do Gucci. Závidiace. Ahoj, víš čo, ja som dneska dostala tieto nové sluchatka. Super, vôbec si nezávidím. Vôbec nezávidím tú jej povahu. Zbláznené kamošky do psíkov. Ahoj, ahoj. My sme dneska boli v útulku a donesli si jednoho psa. Super, my zajtra máme tú útulku a máme ísť venčiť psov. My chodíme spolu, lebo aj ja. A ste si kúpili nejakého psa? Nie, my si kúpime 2 psov. Super, tak poďme venčiť spolu. A si kúpia aj nemáme obidve psíkov. To je úžasné. Budeme chodiť s nimi spolu na vychádzky. Každý deň. Áno, každý deň. Poď. Kamošky influencerky. Ahoj. Ja sa fakt ponáhľam robiť jeden live stream. Budem tam mať asi 500 ľudí. Ja sa musím ponáhľať. Aj ja musím, ja mám koncert. Dobre, čau. Však si Daniel prišla. Ona sa už fakt teší na ten live stream. Počkaj, musím vstať. Crazy kamošky. Ale ja si tam toho hrála. Áno, strašne, áno. A ešte k tomu je nový. A ešte tam je nový. Oh my god, on je strašne zlatý. Ja mi sa strašne páči. A mne. A musíme byť tichšie. Aby nás nepačuli. Dobre, ahoj. Kamošky, čítateľky. Prepáč, akurát som bola v dobrej sérii. A o čom číta? O tom čítaš. Ty prvá. Dobre, tak ja čítam o Ostro stratených koní. A je to strašne zaujímavé, lebo teraz tam vlastne oni s jej kobylou, oni sa začali proste v bahne ponárať a tam prišla motorka, ona jej dala iba vodu a odišla. A potom, jak to bolo? A potom prišla traktoristka Annie a pýtala sa jej, ako sa volá, a tá baba sa volá Izabel a tá kobyla ešte meno nemala. A ona ich vyťahla. A ďalej som už nečítala. Nevadí. Takže táto knižka je o zvieratka z kúzelného lesu. Mačička Kiki. Mačička Kiki Vila. Kiki má milú povinnosť. Každý deň... Počkaj, musím rozmýšľať. Tak čau. Ďalší deň. Dneska idem na ďalšiu kapitolu. Vieš čo? Ahoj, čo si zase ty? Áno, mačička Kiki, ona stretla... Počkaj, moja hlava... ona sa nestretla, ona stretla... Počkaj, čo? Počkaj, bol tam jeden pes, ktorý sa stratil a bol strašne zlatý, to je nová epizóda. Dobre. A ďalej som nedočítala. Dobre, ahoj. Ahoj. Na knižka.
Obidve knižky som už prečítala a sú veľmi dobré. Doporučujem asi viac. Všetky? Aj toto? Obidve som prečítala. Túto už si celú? Ešte nie. Ešte ju mám len rozčítanú a doporučujem viac si túto pre starších a toto tak od 3 rokov do 6. Obidve som prečítala a sú veľmi dobré. Ahojte. Ďalšia kamoška. Není to spolupráca. Obyčajné kamošky. A ešte k tomu best friends a najlepšie. Navždy. Ako aj my. Ahoj, bestie. Vieš, ak si mi chýbal, čo všetko sa stalo? U nás sa rodina strašne vadí. No a moja mamina nechce ísť s nami na dovolenku. Teda s vami čo ideme? Smutné, strašne. Tak ideme niekde von? Do lesa s hobbyhošmi? Jasné, ja už mám svojho naozdeného A ja. Bola som u kamošky. Super. Tak vidíme sa, kde by sme sa mohli stretnúť? No, môžeme sa, ja kľudne prídem pred tvoj dom a Pôjdeme ako na vychádzku a môžeme ísť do... Reštika. Ako sa to volá? Ten les, čo je tu. Haj. Áno, do haja. Dobre, a potom môžeme ísť k Dencovi. Hej, na jedine. Budem s tým. Beriem si 20 €. Ja sa zobrať tiež. Tak ahoj, maj sa. Uvidíme sa a dneska o 16:00. Dobre. Ahoj. Nechceme tým žiadne kamošky, alebo baby, alebo chalanov uraziť, len nám to bolo také smiešné natočiť. Tak si to neberte osobne ani vážne. Lebo sme sa nudili. No a nevedeli sme, čo máme natočiť. Prvý tip bol nejaký seriál, ale to nám moc nevyšlo a tak sme skúsili natočiť toto. A ahojte! Bye bye. Ahojte, smajlíky.